v tejto epizóde som sa trošička vrátil. Vrátil som sa k tomuto jednému z týchto prvých vestálov, aby som to tu preskúmal troška viacej. Pretože máme pre sebou budovu, ktorú sme ešte nepreskúmali a jestli náhodou táto budova bude úplne zbytočná, že tu nič nebude, tak vždycky sa môžeme instantne vrátiť. V každom prípade, vítajte v ďalšej epizóde Steel Risingu. Dámy a páni, obrovitánske díky za podporu tejto série. Obrovitánske díky všetkým, ktorí túto sériu stále sledujú. Obrovské díky moc. A tiež pravda, že špeciálne díky, ako vždy, všetkým úžasným členom Let's Play klubu, ktorí podporujú kompletne môj content, nie na tomto kanáli, ale na všetkých kanáloch, tým, že akoby priamo prispievajú a tým pádom ja môžem pre vás nahrávať plno ďalších sérií. Takže, obrovské díky vám všetkým, boys, a my sa poďme teda pozrieť ďalej na to, čo tu máme. Čo nás čaká, čo nás neminie. Sekundu. Tuto máme nejaké fontánky. Tuto máme nejaký veľký barák. Takže do toho sa chcem ísť rozhodne pozrieť, pretože tu som ešte nebol. A uvidíme, či to bude viesť aj nejakým iným smerom toto tu celé. Á, pozor. Mám tu nejakú ukážečku, jo. Athenais, pour l'amour de Dieu, run and hide! What do you mean, Papa? Hurry, I beg you! The Count is at our door! He shall take us away! Jo, to je ten Count, že jo? To je ten blbeček tlstý v tej červenej robe, garderobe, alebo čokoľvek. My potom vieme, že ju reálne chytil, že jo? My potom vieme, že on ju to teda dostal a nakoniec ju uniesol. I should keep looking. Well, v každom prípade mám teraz penknife a máme tu niečo ďalšie, hej. Máme tu nejakú ďalšiu sweet vec, ukáž to sem. Čo to tu máme? Quadrille Fire and Ice. OK, takže máme nejaký Quadrille setup, neviem čo to je, sekundu. Quadrille dáva balance hore, dáva... No, není to moc, ako... Mám tu túto vec, túto Roshen Borculot, čož dáva Loot Multiplier hole, Fulmination rezistenciu, ale dáva to dole balance. A prišiel by som mu veľa balancu, takže to asi úplne nechcem. Sice to vyzerá fakt dobre, ale ja potrebujem nejakú kombináciu zbroje a balancu. No a potom sme dostali túto Fire and Ice, čož je skorej agilitová záležitosť, takže nič pre mňa. OK, pozeráš, že tu mám nejakú zbraň, ktorú by som možno chcel používať. Možno, že tento volí malet, skúsim vyupgradovať trošička a uvidím na nejakých vyšších úrovniach, či to nebude troška lepšie, pretože on ako je to hodne pekná zbraň a ten jej weapon art, alebo ten jej špeciálny move je naozaj pekný, ale prišiel som na to, že asi nebude úplne ideálny. A inak tu máme hodne málo takých tých strength zbraní, ktoré by som chcel. Ohnivá reťaz je pravda, že mega dobrá. A pravda, že je dobré. Koleso je mega dobré, hlavne s tým šialeným zastavovacím účinkom, ktoré má. To sú ako extrémne cool veci a extrémne silné veci. Ale... Okej, čo to tu máme? Cast Iron. Ale zatiaľ som nenašiel naozaj nič, čo by sa im nejak extra rovnalo. Tak, počkaj, čo to tu máme? Neprišiel som náhodou odtiaľto? Myslím, že nie. Myslím, že toto je nejaká nový... Alebo možno, že prišiel, počkať. Jo. Myslím, že prišiel. Tam hore som nemohol ísť, jasné. Jasnačka, toto je tu hlavná cesta, že jo. Tam bol... Jo, odtiaľ som prišiel a... Toto neviem, či niečo ako... Neviem, či tu niečo je zaujímavé. Ale vyzerá to tak, že nie. Inak ja som bol predtým ešte pred touto epizódou, mimo epizódy som bol pozrieť hore do toho paláca nad tým vestálom, kde sme začínali. Tam je totiž to taká tá brána. Ja vám ju môžem keď tak potom ukázať, ale ono to není potrebné. Proste jednoducho vedzte, že som sa tu troška pozeral a nenašiel som nejak extra nič.
kde by som mohol pokračovať. Okej, okay, tak teraz zase tuto hore. Takže myslím, že jediná cesta teraz je asi tadeto. Ja budem potrebovať niekde získať hlavne... Počkaj, nie je tu nejaký vedľajší quest alebo niečo také? Mapa Paríža. Počkaj, čo tu máme? Find the riders, go to the side of the exchange and search the gardens. Hmm. No, ja sa podľa mňa budem musieť pre nejaké questy vrátiť úplne na začiatok. Keď som úplne začínal túto hru, tak tam som bol v tej lokácii, že to je jedna z prvých lokácií, ktoré sme prechádzali, a podľa mňa tam sa budem musieť vrátiť. Podľa mňa tam budú nejaké vedľajšáky alebo niečo také. Okej, okay, toto je bez šance. Zemi, kamaráde. Žiadne uskakovanie od teba nechcem vidieť. Get fucked. Kamaráde, ten dostal úplne strašne. No a teraz ja môžem preskočiť vlastne na túto druhú stranu, že jo? Čože zase akéby nová lokácia. Okej, okay, toto by mala byť úplne nová lokácia. Ale hovorím, tam podľa mňa... Tu budú ešte nejaké prechody do úplne nových častí tejto mapy a tak ďalej a tak ďalej. Je docela funny, jak tá mapa naozaj sa rozširuje, a keď máte možnosti tých prechodov, keď máte všelijaké tie vedľajšie questy a tak ďalej, tak je hodne cool, jak tá mapa je o mnoho väčšia, než čo vás zavedie hlavná questová linka. To je hodne zaujímavé. To je niečo, čo sa mi fakt páči. A rozhodne to tú hru troška zlepšuje. Pretože ten level design, zatiaľ som taký docela na váškach ohľadne toho level designu. Vnútorných priestorov, to už som hovoril, že jo, celkovo veľa vecí tu vyzerá hodne rovnakých, že jo, v tom Paríži, celkovo to vyzerá ako jedno a to samé prostredie stále, čiže sú tu určite veľké nevýhody a toto je jedna vec, ktorá to zlepšuje, tá komplexnosť tých levelov rozhodne naberá na úrovni v sekunde, keď, oh. Ďalšia ukážka, v sekunde, keď máte možnosť tie levely naozaj prechádzať pomocou špeciálnych abilít. Yes, Your Majesty. As long as it is distributed fairly, the representatives of the nobility, the clergy, and the Third Estate must come to an agreement. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your Estates General. Nothing good can come of it. You have roused the spirit of rebellion. All I hear about are their damned cahiers de doléances. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. Prezidák, ty vole, Louis XVI nespravil absolútne nič zlé. Louis XVI did nothing wrong. Halo. Určite za všetkým boli pochcaní bankári. Všetkých zadlžili a potom vyvolali rebéliu, pretože určite chceli kompletne všetko ovládnuť, hajzli jedni. Vždy sú za tým bankári, neverte bankám, boys, vôbec. Všetko si pekne nechávajte doma, zakopte si vaše peniaze v šporníčke, na zahra... Kamaráde, keď som videl nejakú bozarénu, tak som videl nejakú bozarénu. Rozhodne. Ty vole, pretože toto je totálne boss arena. Fried Hotel des Invalides. O kurva, čo to bude? Počkaj, ja ho vyčízujem, tohoto bossa. Nech to bude čokoľvek, ja ho totálne vyčízujem. Pozerajte na to. O kurva, to je docela big boy a elektrický, pozerám. Ej, kamaráde, kde máš hlavu? Tu si zabudol, alebo čo? Nazdar, kámo. Kde máš hlavu? Ha, ha, ha. A ty si čo zač, prosím ťa? Kľúčník nejaký špeciálny, alebo čo? OK, je čas na cheese! Bonk! Ja som ho dal k zemi, ty vole! Bonk!
OK, je čas na číst číslo 2. Ty vole, pekné, pekná raketová strela. Ale toľko k Titánovi. Nice. Suzanne, my dear Suzanne, take my hand, please. Don't let them take me away. No. Oh no, this has to stop. I don't want to be tormented anymore. Úprimne, jestli náhodou teraz sa chybí si začalo, že prečo som totálne vyčízoval ten boss súboj. What on earth are you? It is of no importance. Ja som to troška čítal o tejto hre a táto hra ako sa tvári trošička ako Souls hra, ale reálne nelen, že má easy mode priamo v menu, ale ono má easy mode, aj keď si ten easy mode nezapnete. Ten easy mode sa volá granáty. No, ale popravde, myslíte si, že tento boss fight by mi robil problémy? S tým, aké šlehy som mu dával? S tým, koľko flašek mám? S tým proste, jak aj keď ma trafil, tak mi prakticky skoro nič neubral. Realita je taká, že vôbec nie, dámy a páni. Čiže chcel som sa troška zabaviť na úkor túto bosáka a... Je ono. Troška ho ponížiť. What did you see and hear before you regained consciousness? I had frightful visions. Rageful wraiths filled with pain and sorrow. And it was cold enough to curdle the blood. Oh, it's impossible to describe. All the rage and anger. I was in another body, I think. So big, so powerful. And there was this commanding voice, ordering me to spread terror and death. Did I really hear it? Or did I momentarily lose... Neviem, možno, že si totálne zahrabalo, kamaráde. Boy for he wake up, his identity, condition of his arrest. Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker. Ministre des Finances. Well, I was before I was captured. But this situation suggests that the king has decided to dismiss me from his service. What does he accuse you of? My alleged connivance with the Third Estate, no doubt. And most of all, for having been the first to ask to convene the Estates General. OK, identitu teda máme, je to Mr. Bankár, ktorý určite za všetko kurva môže. Condition, jo, prečo ho zajali? When the machines attacked, my wife and I fled our home to hide not far from there, in the Église Sainte-Marie. But we didn't stand a chance against the machines. They overran the nave, wantonly mowing down the faithful. My wife... My poor wife. She wasn't able to escape. I'm sadly convinced of this. As for me, my life was spared only so I could be tormented. What is the meaning of all this? What now? Prečo teraz? Sa mi páči, jak totálne Aegis nemá šajnu, čo má robiť ďalej. What will you do now? There is no future for me in this kingdom. I need to find a safe place where I can prepare for my departure as soon as possible. Presne tak, pádim preč a budem zakladať banky niekde inde. Take Monsignor Necker to the convent. I will take you to the Cordelier convent. You will be safe there. Ty vole, počka, ono má to teraz teleport, ne? Ne, ja nechcú teleport, do prdele. Shit. Sa budem musieť vrácať hore-dole, jak totálny idiota, hej. A la bonne heure, she's back. Aegis, what a joy and relief to see you again.
Monsieur. Welcome to our stronghold. I'm sure that everyone here is aware of the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. Oh, counterattack. Predpokladám, že náš counterattack bude zahradovať mňa, zatiaľ čo vy budete sedieť tu na prdeli, jo. Monks group, convent. I did not expect to see you all together. 4 days ago, the representatives of the Third Estate gathered in a tennis court. They swore not to separate until they had established a constitution for the nation. But that was not the only oath we swore. All the honorable men who were at Versailles, representatives and patriots, members jasne. Of the Club Breton, secretly swore to meet here if they were dispersed. You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing, we still have hope. Mniši, convent, whatever. The monks, mon père. They are secluded in their quarters, praying for the salvation of the people of Paris. Why did you choose to meet in this convent? It was my idea. Voyez-vous, I stay here whenever my obligations bring me to Paris. No other retreat inspires such peace and contemplation. Et puis, truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick these walls are. For 2 whole days, the patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it an impenetrable citadel. No automat has broken through our defenses yet. However, we bear no illusions. We are weak, we are divided. And we are unarmed. Without you, without your warrior strength, we have no chance of turning things around. You are sent by heaven above, Aegis. From now on, you may consider the Cordelia Convent your headquarters and a welcome refuge. Wow, takže sme si práve otvorili bonfire, teda Firelink Shrine, jo. We must speak, you and I. A v každom prípade si myslím, že sa blížime ako docela ku koncu hry. Takže docela neskoro, povedal by som. Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. No počká, prečo do toho Bastille môžem proste vbehnúť a všetkých tam vymlátiť po hlave. The fuck? No fuck, čo ma drží ako jej? Alo. Tu les. I owe you my life, madame. So I'm embarrassed to ask you for anything more. Čo má za problém? prej hambím sa žiadať ťa o viacej. Well, tak ma nežiadajú viacej, že jo? Sa mi ľúbi, ak tu máte možnosť proste poslať ho do prdele, že jo? You have my full attention. Suzanne, my beloved wife. I cannot bring myself to accept her death. Despite all the evidence, I still hope to see her alive again. I need to be sure. Okay, takže potrebuje vedieť, že jeho žena naozaj zomrela, alebo možno žije, alebo whatever. Why has the king sworn to destroy me? And all that I hold dear. After everything I've done for him. My abnegation. I will look into what happened to your wife. Bless you, madame. Where should I start my investigation? In the Faubourg Saint-Germain, east of Les Invalides. We were separated in the Église Sainte-Marie, on Rue de Bourgogne. Doslova tie postavy môže hovoriť úplne. Úplne. Kámo, to je jedno, že je to v angličtine. Proste jednoducho. To je úplne jedno, že táto hra je v angličtine. To doslova môžu hovoriť nejakou Uruguajčinou, natoľko im rozumiem. Ožlo, blo, žlo, bron, žlo, žlo, blo, žlo. Ja sa poserem z tých Francúzov, ty vole. Why would the king owe you anything? I dedicated my life to the kingdom as his minister. Well, my life and my fortune as well. I refuse to accept any remuneration for my services in order to keep the accounts balanced.
and I personally filled the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts, bonds in the Caisse des Comptes, which the king keeps in a tailor-made armoire de fer in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. I'd wager there's enough in there to sully his reputation 100 times over. You must retrieve these bonds post-haste, madame. They must not be used to allow this madman to build more murderous automats. Okay. Don't even think about it, madame. Despite your incredible strength, that safe is said to be impenetrable. It was designed precisely to that effect. I personally never had access to it. I suppose that its contents were too unofficial for the honest minister that I always was. Who has the key? The king does, that's for sure. Anyone else? How could I know? His shadow advisors, most likely. Now that I think about it, there's a rumor that has been going round Versailles for a while now. It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and go as he pleased at the Tuileries, that he oversaw diplomatic missions for the crown. Not in any official capacity, of course. Who knows? He might know more about this matter than I do. I will ask him. I shall be off. You are the only hope of seeing my beloved wife again, and of foiling the plans of the clockwork tyrant. Ask Monsignor de Mirabeau for advice. Ježišmaria, tu je zase milión lóru. Jestli chcete vedieť viacej o Francúzsku, ja rozhodne nechcem. Jako musím sa priznať, zasadenie tejto hry je mi totálne cudzie. Jako... Francúzština, Francúzsko, celá ich história, francúzsky štýl, všetko toto. Not really my shit, hej. Tak, dobre, prečítame si nejaké tie vecičky, super, a mám si s niekým porozprávať, s nejakým, ne, Lafayette to nebol, čo ja viem, ktorý to teraz je, La Defare, Raymond to tiež nebude, Leve, Bailey, kurde, ktorý, Raspberries, ty vole, tuto máme nejakého, Mirabeau, to bude on určite, že jo. Monsieur de Mirabeau. Without a livelihood. Jo, okej, okay, super. Žmara, dva bagetiáci sa vadia medzi sebou. Aha. It is true that every reform must be approached with prudence. Vole, ešte sa do toho zapojí tretí bagetiák. Najviac sa mi tam ľúbi, ak tam Aegis len stojí a je akože... Môžem už ísť odtiaľ to preč a zabíjať nejakých automatonov? For fuck's sake! Don't you see the law of nature gives okay, ešte 3 dialógy. Ja začnem vás preskakovať, banda retardov. To je prvý. Ešte aj papá sa do toho začne jebať. To je druhý. To je tretí. OK. Ah, fuck you! OK, ty vole, to sú strašní kreténi do píči. Ach jo, dobre, kam teraz? Máme veľa sidequestov. Vôbec netuším, kde sú tie sidequesty, ale to je jedno. Ja by som počkal, teraz mal mať otvorené nejaké nové veci. Keď sa pozrieme na mapu, mapa Paríža, tak tu máme Monty z niečo. A počkaj, to je ale hlavná, že? To je hlavná úloha. Potom tu máme charakter... Examine the armory de Iron Savin the Turke Lassite. Investigate Hotel de Mezé. Les Invalides. Ježiš, tu je strašne moc questov. A tu máme... Ja mám niečo reportnúť dokonca královnej, že jo? No nič, ideme do Les Invalides. Korešpondencia. Her Majesty. To som ja akože poslal, alebo čo? No ja vôbec netuším. Well, v každom prípade... Ačkaj, ja by som mohol mať... Mám nejaké duše v konzerve, alebo niečo také. Ukáž to sem. Mám! A veľa! Nice! Tak, duše v konzerve sežrané. Okej. A... Ideme na upgrady. Koľko stojí jeden? 14 litrov Krista Bendová. No.
Damáš. Ne, hovno. Loot multiplier 0,05, affliction multiplier 1, něco. Já mám to durability, fuck it. Počkej, ještě nějaké upgradey mám. Oh shit, já mám sublimátor nějaký. Ok, dobré, sublimátor, velmi dobré. Čo by som ešte mohol vylepšiť teoreticky? Nic z tohoto tu, jako mohol by som ten bronz, toto dať hore, že jo? Na vyššej úrovne to potom dáva ďalší impact hore, imobilizáciu hore, fyzický damage hore. Teraz to stojí... cast irony má milión cast ironov. Tie by som mohol predať potom. Okej. Na ďalšej úrovni, na štvorke, to bude dávať... Impact o 10 hore, imobilizácia. Prekvapilo na to, že je to obrovské kladivo, tak to má hrozne malý impact. Prekvapilo hrozne malý impact, ale nevadí. No, v každom prípade travel a ideme do invalidov. Ideme k invalidom, boys. Ideme k invalidom, pretože v invalidoch máme milión vedľajších questov. Oh yeah. Tak, dúfam, že tu budú hlavne nejaké... Ja, počkaj, aké questy tu vlastne mám? Počkaj. Čože? Koho zabilo, čižo? Vôbec netuším, čo hovorila, ale... predpokladám, že jedna cesta bude teda tadeto. Pretože máme pootvárané teraz skratky, že jo? Takže... Hello kamarádi, čuste čuráci, I don't fucking care. Odchádzam, dovidenia, do počutia. Tak, tá jedna by mala byť... Au, kokotko! Nope. Jo, toto by mala byť cesta, že jo. My sme boli... toto by mala byť tá jeho žena snáď, alebo niečo. A on si teda není istý. Ale... Jo, tu je nejaká novinka, ktorá tu predtým určite nebola. Jo, takže teraz budem konečne môcť ísť do katakomb, jasné. Počkaj, není to tu náhodou niekde otvorené? Tuto bola duším taká bránka, že jo? Ohohoho! Yes, sir! A hello, kámo! Kamaráde, prestaň mi zdrhať, nebuď kretén. Au, ty kokotko! Tu máš hor blbečku. No a počkaj, ja som ešte nezapálil. Až teraz. Wow, dáva docela jebičky, pozor na to. Ale už horí. Už burnuje. Akurát, že nejak málo mu to uberá to horenie. Ah, fuck. Čo, bude skákať? Nebude skákať? Au! Ty kripel! Dobre, týbek je mŕtvý, krása. Tri kapsule z neho, no počkaj, ale tuto máme niečo ešte. Kit, ooo, paráda. Možno, že sa mi teraz zmení trošička zdanie o tejto hre, teraz keď ideme do katakomb. Možno, že to bude nejaký actually zaujímavý level. To by bolo hrozne cool, keby to bolo niečo zaujímavé. Pekné, poriadne podzemie, hej. S nemrtvými, upírmi a tak ďalej a tak ďalej. Počkať, upíry, wait, what? Sorry, ako zlá hra. Bonk. Á, ty si čo zač? Krista tvojho. Ty si ohnivý, kamaráde. Cípni, vole. Wow, ďalší blbeček. Spravíme, že bonk. Počkať, na to, že sú ohniví. Tak sa nejak jednoducho zapalujú, ne? Kamaráde, tí blbečkovci nemajú šancu.
Na to, že reálně tento quest dostanete až tak neskoro, tak by tu mali být nějaký super hardcore borci. Holy shit, to tu vyzerá skoro jak v katakombách. Dark Souls to tu. Ale teda prerezávám se cestou úplně brutálně. Ty vole, zase tento creepel. Aha. Hej, pavučík dole. Tomu som sa uhol tak tak, kamaráde. Dobre, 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 zapálený blbeček. Čo teraz, bude skákať? Nebude skákať! To aspoň omráčilo, krásne! Rozmrdaný, úplne zničený napadrč, kamaráde. Dobnoč, dobnoč. Dobrá práce, Frank, dobrá práce. Musím sa pochváliť aspoň sám, boys. Keď spravím dobrú prácu. Rozbijeme tu úplne všetko, všecíčko. Tu máme nejakého... Jo, počkaj, to sú len jeho gule. Haha, jeho zmrznuté gule. No jo, no, v jeho zmrznutých guliach asi nenájdem nič. Jeden by povedal, že má Balls of Steel, ale... Porazila ho ženská, takže... Haha, si nemá žiadne gule. Ty misogenný zmrt, Frank. Haló? Haló? Tak, dobre, čo to tu máme? Bronzový ingot, super. Wow, okej. Okay. Toto vyzerá už zaujímavejšie v tých katakombách. Mám rád takéto vnútorné priestory. Malo by ich tu byť viacej, o mnoho viacej. Tak teda, mohlo by to byť troška viacej klaustrofobickejšie, než ne? Poriadna klaustrofóbia pre vás, pre nás všetkých. Lup, hore. Spiderweb, spiderweb. Čo to tu máme? Essence of Warrior Spirit. Nice. Aha, tu to máme niečo. Mrt. Kamaráde, už sa tú hru normálne učím hrať, vidíte, jak svižne mi to ide. A počkaj, tu sa dá ísť asi hore, ale tam ešte nechcem ísť, to bude určite hlavná cesta. A toto bude zas kam viesť, do kerej prdele. Jo, to bude viesť k tomuto. Essence of Warrior Spirit, veľmi dobre. Za chvíľku budeme mať ďalší level, pretože z tých duší v konzerve bude mňa môzne veľa duší. Takže teda už by to chcelo možno nejaký ďalší level tých duší, pretože... Improved Petrification Granát. Wow, hello kámo. Ten debil mi netrafil, ale hlavne si trafil toho pavúka, kto je kokot. Teraz chcípni zmrde. Počkaj, to je vlastne miniboss toto, že jo? Wow, aha, on je ohnivý. Tak sekundu, to radšej vymením zbraň, vidím to tak. Čo mi povieš na toto, kámo? Ha, ha, ha! Get fucked! Jo no. Ono Aegis vyzerá, že je taká ako docela chudák, taký vychrtlíček, že jo, ale potom proste instantne všetko totálne rozjebe tým obo... Kámo, toto koleso, prísám bohu, ono sa... La baguette, wheel of the baguette, biscuit a brozois. Tak toto koleso bola najlepšia investícia, boys, fakt že jo. Zo začiatku sa mi zdalo, že bolo ako veľmi nemotorné, ale keď sa s ním naučíte robiť a naozaj ho vytuníte a dáte do toho poweru a do toho rozbíjania tých nepriateľov, kamaráde, ten impact tohoto kolesa je úplne stupidný. A
jako fakt, že to dává k zemi bosou, o něčem rozhodně nehovorí, takže velmi dobrá investice, jedna z nejlepších investicí, které jsem spravil v této hře. Naozaj, naozaj skvělé. Koleso Labaged je úplně skvělé. Tak počkej, otázka je, teraz ideme von jako už je už z katakomba, alebo čo, alebo jako, jo, vyzerá tak, že budem vycházet. Ok, možno, že nějaký preživší. Monsi, to jsme v tom dome, kde jsem nevedel jíst. Tak konečně vyzerá to tak, jsme odhalili posledné město, na které jsem se nevedel dostat. Haha, tak to je skvělé. Tak, jsou vo vnitř nějaké bagety. I must inform her husband immediately. Oh, a dovnútra je môžem ísť, to je trápne. Dobre, povedať Messierovi Nekrovi. Ty vole, keby som Geraltovi povedal, že je tu nejaký Messier Necker, ty vogo, tak by ma instantne by som nabehol. Začal by tu švíhať svojou obrovskou kládou. A počkaj, myslím pravda, že mečom nie je jeho penisom, teda. Já vás jebem, ty vole, už jsem vás tu zabil asi tak 4x, seru na vás. Choďte se tam být mezi sebou, idioti. Na vás nemám náladu. Okay, problém je, že teraz musím jít úplně na začátok, protože tu jsem už prakticky úplně všetko prešiel, že v této části. To znamená, že další věci už budou v těch častiach, které jsem původně jako prechádzal. To bude někde tu. Kámo, vrez nám po mne strieľať, nebuď idiot. Nemám na teba náladu. Jo, tieto časy som vlastne kompletne prešiel, otázka je, či by som nemohol nejak prejsť ako pri tom bossovi. Pretože ja som sa instantne vrátil, že jo. Otázka je, nedá sa nejak ako od toho bossa ísť ďalej, nie je tam nejaká nová lokácia alebo niečo. Vôbec nemám šajnu. Ale v každom prípade teraz sa vrátime tu. Použijeme nejaké tie duše v konzerve, čo som teraz nazbieral, a že som ich nazbieral šitonu. Tak, mali by sme mať dosť duší v konzerve na level, dáme si level a dáme to do... do čoho to dám, vole? Imobilizácia je shit, to nepoužívam. Väčšia zbroj, Affliction Multiplier je hrozne málo, 0,06. Keby to dávalo aspoň 0,1, tak nepoviem, ale 0,06 je hrozne málo. Vigor, že by starý, dobrý je HPčka. Ne, durabilita, power. Ja fakt neviem, možno ten power, ten dáva hore impact. Impact je dobrý, bomb, hotovo, power, paráda. Vači damáž. More damáž! I need more. Ahahahaha! Ty vole, títo lúzry zo začiatku, jo. Ty si pamätám, že títo lúzry mi kedysi robili problémy, tak je to docela vtipné. Kámo, kam zdrháš? Wow. To som aj ako vážne s tým trojitým a za ani jedným netrafil. Tak to ma poser. Wow, počkaj, ale tu upgradeovali, hej. Wow. Tu niekto upgradeoval ochránky, haló? Tak pod kamaráde. Dobre, zapálený. Nevyzerá to, že tie upgrady by im príliš pomohli. Hehehehe. No ale to není jediné, ono sa tu aj otvorila nová cesta, hej, že jo. To je hrozne cool, že sa to samostatne otvorilo. Jo, ono ako technicky... technicky Aegista je to išla späť, že jo. Keď viedla toho borca, toho... židiáka. Toho... vieš, že myslím, toho bankára. Jo, tak ona tady to určite išla späť, takže to dáva zmysel, že... je to otvorené, dokonce tu... what the fuck, čo tu robí Vestál? Prečo je tu Vestál? Neviem, ale prečo je tu toto tu? Čo to je? Quadrilletricorn. Počkaj...
Počkaj. Gunpowder Trail, Aegis must make sleepless. Aegis must go to the place where the exchange is to take Roskylo. Ty vole, ja vôbec netuším kam mám ísť podľa nich, ale to nie je potrebné, to nie je dôležité. Prehľadáme to tu úplne všetko. Equipment nejaký nový by som mohol mať. No stále, vieš, že je vtipné, že tento Bajkon je jedna z najlepších vecí stále. Je docela funny. Toto dáva hrozne veľkú zbroj, ale dáva to hrozne dole balans. A ja nemám rád veci, ktoré mi dávajú dole balans, to je bullshit. Jo počkaj, ono je tu ešte stále loot z tohoto kripla, hej. Aha. A dokonca ori... Orikálkom. Yes sir. Ja tu reťaz ešte nemám na maxime, mám. Myslím, že kvôli tomu orikálku práve pôjde na maximum. To Richalkum je práve na tú reťaz, ako špeciálny nejaký píčus. On je podľa mňa na elementárne zbranie špeciálne, takže teraz reťaz pôjde na full, hej. Ježišmaria, tu bude robiť taký bordel tá reťaz teraz, ohoho. Mamma mia. Ok, upgrady, weapony, jo, ale problém je, že nemám 7000 dusí a nemám bismuth block, takže haha. Som to pekne posral, takže ešte to nejakú chvíľku potrvá, ešte pôjde na maximum. Ešte tu nejakú chvíľku potrvá, kratučku, ale jo, dáme to tam, nebojte sa nič. Dobre, tak tu je to, tu nič je ani reálne, takže jediné čo môžeme vrátiť sa tam je to, hello kámo. Wow, wait a second. Tuto niečo vidím. Aha, niekam sa dostávame, dead tree, mŕtvý strom. No, dáme ten veľký parchant, ale nezájem. Že by tu niečo, ne, to sa otvoriť nebude dať, možno že... Wait a second, tak načo som to tu otvoril? Wow, holy shit, kámo! Jebe ti? Posral si sa? Big boy je dole. Ono to možno nejde otvoriť v boji, alebo čo? A. OK, tak teraz nevím, hej. To je trápne. OK, možno, že to bude prechod z druhej strany nejaký, možno nejaká skratka, alebo netuším. Nič nemá, nenapadá. Ja, tu je tento blbeček s tou sekerou, toto neotvorím, hello kámo, nazdar. Krása, dobré, ten je dole, ale... tuto cestem les, neviem, jak sa prechádzalo, alebo neprechádzalo, jo, tu je nejaký, nejaká vec na rozbitie. Essence of Noble Spirit, Cast Iron, super, ale to mi úplne nepomôže, stále to tu nemám úplne vyriešené, hello kámo. No počkaj, ale to je Big Boy. To je Big Boy, to nie je ten klasický z začiatku, že jo? To je ľadový kokotko toto. Dobre, je zapálený. Tak, je mŕtvý. Ono je tu dokonca aj nejaký úplne nový loot, ak sa tak na to pozerám. Niečo, že tu tiež predtým nebolo, teraz keď to mám šancu preskúmať. Ježišmaria! A nedodú totálne upgrade mi všetko.
Dobré, stunnutý. Wow, to netrafilo, jo, tak to je docela trápně. Wow, to trafilo mě, to už není až tak super. Dobré, si mrtvý kokotko, paráda, umrý. No. Toto to sa nedá otvoriť, jasnačka, a tu je stále za týmto ešte ten loot, že jo, do ktorého neviem, jak sa dostať. Krista! Čo ty, kámo? S tebou sa nedá pokecať znova? Ne. Toto je stále zablokované. Ok, začínam byť mega zmetený, jak sa tu cez niektoré lokácie, alebo jak sa kam dostať, pretože tu nevidím žiadne možnosti. Keby tu bolo niekde ako nejaké priťahovátka alebo niečo, ale nič také tu není, že jo. Som mega zmetený, jak sa nekam dostať do niektorých častí. Well, v každom prípade, dámy a páni, je tu nedaleko Vestal, takže... Ja budem končiť epizódku. Díky moc za sledovanie a my sa uvidíme v ďalšej epizóde tuto nášho Steel Risingu. Už tak či tak túto epizódu hrozne preťahujem, takže... Majte sa krásne. Čau čau.